Vraciame sa späť do pardubickej Tipsport Areny, presne včas začína sa druhá tretina súboja, ktorom Slovensko vyhráva nad Kanadou 3-2. Aj počet striel počas prvej tretiny 9-6, náš prospech, využité presilové hry na oboch stranách. Tak videli sme v závere, čo je na trestnú lavicu putoval Patrik Svitana, musíme si to ešte overiť. Ale zdá sa, že sme tam piati, tak Patrik Svitana napokon nešiel na trestnú lavicu. Zdá sa, že ten zákrok možno prišiel až po záverečnom klaksone. To by bol možno jediný dôvod, pretože tá vysoká hokejka zo strany Patrika Svitanu bola celkom jasná. Teraz trošku hraničný zákrok na nášho hráča, ale pokračuje sa ďalej. Tak teraz rýchlo nohy. Martin Kolár opäť zabojoval, tu už Martinu Sík, ktorému sa podarilo dnes otvoriť skore stretnutia a cez prestávku poznamenal, že tá prestávka nám padla vhod a že sme opäť vyčistili hlavy a padli sme aj za slov tých dvoch gólov poriadne na zem, ale to nás môže len nabudiť do ďalšej práce. No škoda toho trojgólového náskoku, v tejto chvíli iba jednogólový, ale ešte tá väčšia a dlhšia časť stretnutia pred nami a slovenskí reprezentanti ju potrebujú zvládnuť. Dnešný duel spolu s nami spolukomentuje Mojmír Hojer, ktorého obzvlášť netreba hokejbalovej verejnosti predstavovať iba skrátke, možno pretože dnešný duel sledujú aj menej zainteresovaní diváci, ktorí hokejbal možno tak podrobne nesledujú, ale Mojo, ty si bol členom All-Stars týmu na majstrovstvách Európy v Bratislave 95. Zlatý z majstrovstiev sveta 99. Po boku takých hráčov ako Štimpel, Zedník, Rasto Pavlikovský, ale aj Pavel Dimitra. Neskôr si bol dokonca aj našim kapitánom v roku 2005 v Pittsburghu. Hej, no. Ešte tak oni hrali po mojom boku. Nie, ja po ich. Tak Stano Petrich, ten rovnako tak bol prakticky pri všetkých úspechoch slovenského hokejbalu, pretože sú to pre ňo, ak sa nemýlim, 10. majstrovstvá sveta. Uvidíme, akou veľkou oporou bude vo zvyšku stretnutia. Na jeho výkone bude veľmi záležať. Svitana je teda v hre a tak ten jeho avizovaný trest v závere prvej tretiny nebol napokon. V tejto chvíli opäť príležitosť našich. Zdá sa, že sme do druhej tretiny vstúpili veľmi dobre. A príležitosť mal teraz Mišo Hrivnák. Odpoveď Kanaďanov. Zrejme bude veľmi dôležité, aby sme Kanaďanom nedopriali toľko priestoru ako v tých záverečných minútach prvej tretiny, kedy pobudli v našom obranom pásme veľmi dlho. A mimoriadne dôležité bude brániť tých najnebezpečnejších hráčov, ktorými sú samozrejme Denik Martel a Dustin Kelly. Práve Kelly si teraz robil priestor pred Stanom Petríkom, ale ten loptičku pred seba nevyrazil, čo je veľmi dôležité, pretože neumožnil prípadné dorážky. A aj on si už v druhej tretine pripísal dôležitý zákrok. Tak trošku dlhšie lovil, ale napokon včas dokázal lapačkou prikryť loptičku a stále držíme ten jednogolový náskok. Potrebujeme ho samozrejme zveladiť, opäť Kanaďanom odskočiť. V opačnom prípade to bude mať veľmi náročné. V tejto chvíli sa už navádzovanie skláňa aj Marčuk. Jeden z tých hráčov, ktorý mal veľký podiel na tom, že Kanadiania sa dokázali vrátiť do stretnutia. Na opačnej strane už kanadskú defenzívu zamestnával v tejto chvíli Lukáš Piak. Ale opäť sú to Kanadiania, ktorí sa rútia na našu bránu. Veľmi pekne to teraz urobil William Marshall. A už nebezpečný Martel Marshall sa tam ocitol v gólovej príležitosti a bude sa vylúčovať na našej strane. Tak videli sme opäť skvelú prihrávku Denika Martela, ktorý vysunul do čistej gólovej príležitosti Kevina Marčuka. Stano Petrík tam síce pokryl to, čo sa dalo, ale zdá sa, že tam bol Božíkov faul. A tak asi aj áno. Možno už trošku zbytočný, pretože Stano Petrík už mal loptičku pod kontrolou. Tam chýbalo vlastne zase to prebratie hráča na začiatku, nie už potom na konci tej akcie. Tak napokon je to sekanie, možno tomu prišlo ešte skôr, keď sa Marčuk uvoľňoval. Toto je to, čo som vlastne hovoril aj v prvej tretine, že tie sústavné rotácie a pohyb bez lopty je najťažšie vlastne brániť a toto sa nám
samozrejme, že môže vypomstiť. No. Tak veľmi dôležité oslabenie, ktoré potrebujeme ustať. Potrebujeme dostať loptičku čo najďalej. Teraz sa nám to môže podariť a napokon aj podarilo. Veľmi dôležité. Teraz tomu Filip Titka, ktorému sa podarilo loptičku dostať až za Tima Barlova. Kanadiania tak musia započať svoju snahu z hĺbky vlastného obranného pásma. Veľmi dobrý prechod cez modrú čiaru. V tejto chvíli Shaq Moresti. A vidíme, že sa mu tam ukazovala dvojica spoluhráčov a v obrovskej príležitosti opäť nepokrytý Denik Martel. Bol však trošku z uhla. To hralo dokrát Stanovi Petríkovi. A opäť získavame loptičku a dostávame ju až do rohu pozíska k Timovi Barlovovi. A môžeme v tejto chvíli prestriedať. Samozrejme, poslať tam opäť čerstvé sily. Tie našim reprezentantom dochádzajú očosi rýchlejšie ako Kanaďanom, ktorí pôsobia s výžnejším dojmom. Tak opäť Martel a skúsil to na vzdialenie šúžať. Zrejme nám ubúdajú síly, pretože aj tá štvorica nie je v takej formácii postavená, ako bola s Čechmi. Je trošku rozťahovaná, nie sme blízko seba. Potom vznikajú voľné miesta, kam si Kanaďania zbiehajú a dostávajú loptu aj medzi kruhy, aj na strany, pomerne voľný. Takže preto bude dôležité hrať teda 5 na 5, aby sme do takýchto situácií nedostávali. Videli sme teraz trvalecký pokus hráčov číslom 89, Dustina Kellyho, ktorý má bilanciu 3 plus 4. V dnešnom stretnutí si už jednu asistenciu pripísal, takže 3 plus 5. Jeden z tých skúsených hráčov, videli sme aj asistentské Ačko na adrese. Dvakrát tečovaný strelecký pokus napokon Stano Petrík kryť nemusel. No a teraz trávime čas v oslabení aj v útočnom pásme, čo je tiež veľmi dobré. Je to fajn, teraz Benny pôjde striedať, pôjde zase nový čerstvý hráč. No ale pozor na túto príležitosť, Stano Petrík! Tak teraz vychytal Dylana Kellyho z Winnipegu Bamblis. Nádherný zákrok slovenského brankára, ktorý opäť zamával s tou pomyselnou vlajkou veľmi vysoko. No ale Ravensele veľmi dobre našiel Kellyho. To by taký klasický teplomér, ale... Toto je daň za to, že keď síce vyhodíme loptu, ešte ich tam ponaháňame, ale pokiaľ trošku prepadneme, tak je tá obrana veľmi otvorená a v podstate si zbehol cez stred medzi kruhy. Ale tento presne narysovaný scénar útočných akcií Kanaďania predvádzajú v dnešnom strednutí už po niekoľký krát. Ten hráč, ktorý tam nabíja zo stredovej akési torpédo, tak ako to majú Švedi v hokeji zaužívané, že prichádza z tej druhej línie a dostáva sa do príležitosti do nekrytého priestoru medzi kruží. Na to by sme si mali dávať väčší pozor. Ule, v dôsledku toho, že vlastne... No a ďalší Martelov strelecký pokus a súboj so Stanom Petríkom. V tejto chvíli sme už v plnom počte a môžeme pomýšľať aj na útočenie. Práve Boží, ktorý naskočil z trestnej lavice, sa snaží teraz niečo vymyslieť za superovou bránou. Už Hrivnák. Pred bránkovom priestore nachystaný Madera. Boží tam odvádza penzum kvalitnej práce. Škoda tejto prihrávky, ktorú zachytil Remy Laurencele. Ale Jannik Martel nedostal dobrú prihrávku. Napriek tomu opäť Martel, ten má síl na rozdávanie. To je úžasné sledovať jeho pohyb. Musíme si dávať na ňo obrovský pozor a možno ho aj zdvojovať nejakým spôsobom. Zahrať mu viac do tela. Možno mu to osladiť a znepríjemniť. Teraz výborná práca Oravca. To je náš zatiaľ posledný úspešný strelec, ktorý zvyšoval na 3-0 počas presilovej hry. Ale teraz sme strátili loptičku a rýchlo musíme pomýšľať na návrat. No tak to bolo veľmi dobré. Teraz od Radovana Dejneku, ktorý tam veľmi šitovne odstavil kanadského hráča telom. Marek Slovák strátil loptičku. A ďalšia strela, ktorá však neprešla až Stanovi Petríkovi. Včera mu slovenskí reprezentanti množstvom zblokovaných striel pomohli vychytaniu čistého konta. Aj dnes to bude najmä obetavosťou, ale toto bol save of the game. Parádny zákrok, semafor v podaní Stana Petríka, ktorý vytiahol super rýchlu lapačku. Mojo, tak to bol krásny zákrok, nie? No, povedal by som, že hoci kedy, ale zase, keď sa vrátime náspäť o tých pár sekúnd,
tak zase to bolo o tom, že sme vlastne loptu nedostali spoza vlastnej polovice. Nechtiac sme ju strátili vlastne na úrovni našej modrej a toto z toho vzniklo. Tak zdá sa, že Stano Petrik sa už zahrial do prevádzkovej teploty a už pozorne s takým trošku flegmatickým prejavom, tak ako sme mali možnosť včera vidieť aj počas tých samostatných nájazdov, kde celkom staticky čakal, čo českí exekutori nájazdov spravia. Napokon to vyšlo. Aj dnes takým stoickým pokojom v našej bráne. Áno, tak to je jeho taký typický prejav. V tejto chvíli to Kanaďania skúšajú nahodením loptičky do pásma. Gingera dokázal loptičku dobehnúť. Wright sa teraz pekne stiavačku uvoľnil. Vyhrávka až k stredu červenej čiary. Pozor, dorážka z hokejky. Opäť veľmi pozorného Markusa Pavera. Ďalšia raidová príležitosť. Tak opäť to trošku horí pred našou bránou. Hej, hej. No, nestíhame dostúpiť vlastne k tomu hráčovi, ktorý strieľa. No a ďalšia strela. Všetko nepríjemné strely, nepríjemné. Tieto chvíli sa nám podarilo aspoň za cenu zakázaného uvoľnenia hru prerušiť, trošku vydýchnuť. Merene dôležité, aby sme mali stále v hre čerstvé sily, naozaj sa budeme opakovať, ale ten fyzický fond je vyčerpateľný a ťažko dúplne baterky. Tak, tak, no, takéto striedanie, keď sme vlastne zbieraní minútu vo vlastnom pásme, tak stojí v podstate dvojnásobok síl. To sa musíme vlastne tomu vyvarovať, ale samozrejme, že je to ťažké. Chlapci majú za sebou ešte za dosť zápasov aj v rámci predĺžení. V tejto chvíli sa nám opäť nepodarilo odpratať loptičku do bezpečia, ale budeme mať na to príležitosť, pretože Milan Beniač sa loptičky zmocnil iba na krátko a teraz prepadol a našťastie prihrávka rukou. Tak toto bol kritický moment, uvedomuje si to v tejto chvíli aj Kevin Wright, pretože už tam boli dvaja Kanaďania pripravení. Už sa videl na tabuli, že už dal na 3-3, no. Tak treba do tvoje hriešné myšlienky veľmi rýchlo zahnať prípadným štvrtým golom tak. Siete Timo Barlova. No, na kanadskej stridačke už o čosi povznešenejšia nálada oproti tej 8. minúte, keď Kanadiania prehrávali 3-0 a všetko nasvedčovalo tomu, že to bude pre našich reprezentantov hladký priebeh, ale to by nebolo finále, keby to bolo také jednoznačné. Hej. No zase nemáme prebrať tých hráčov. No a Petrik musel opäť zasávať proti strele Danika Martela. Tieto súboje sú zatiaľ ozdobou finálového zápasu. A opäť hra prerušená, tieto časté prerušenia budeme vítať s tými pribúdajúcimi minútami čoraz častejšie, pretože teraz sme opäť zaspali a Danik Martel nás mohol vytrestať prípadným gólom, ktorý by znamenal vyrovnanie. Našťastie sa tak neudialo a Danny Martel si odchádza oddychnúť a veriaci krúti hlavou, čo v tej chvíli dokázal zahodiť a nepremeniť. Chlapec má dvoje plúca. Úplne s ľahkosťou vlastne ide každé druhé striedanie na ihrisko. Slovenská reprezentácia sa môže pochváliť takými štyrmi aj vyrovnanými formáciami, ale vidíme, že dnes ani to častejšie striedanie možno nebude úplne nápomocné a veľmi nepríjemný pohľad teraz na Michala Hrivnáka. Ten tam pristúpil jednu z hokejovk a na ne sa pošmykol. Toto bude, chvála Bohu, zakázané uvoľnenie, áno. No a bude veľmi dôležité, či dokážu dať lekári Michala Hrivnáka do poriadku. To by bola obrovská strata, ak by sme prišli o tohto hráča Martina. Tak ja som videl v našej lige takéto zákroky pískať. Nehovorím, že to je správne, ale platí vlastne pri niečom inom, že každý hráč je zodpovedný za svoju hokejku. Môžeme si teraz vyskúšať pobyt v útočnom pásme, pretože 2020 bude pre Timom Barlovom pripravený na vádzovanie Lukáš Piak. Chcelo by to vyhrať teraz vádzovanie a okamžite vyslať strelecký pokus na kanadskú bránu. Zatiaľ tento scenár nedokázali slovenskí hokejbalisti pretaviť do skutočnosti a vidíme, že Danik Martel je tam opäť. Offside. No teraz offside, už to prehnal s tou rýchlosťou a hneval sa aj na svojich spoluhráčov, že tam
nestíhali jeho tempu. No, mohol by sa čím ďalej tým viac rozčúvať. Teraz vysvetlenie aj Kanaďanov na striedačke. Je tam cítiť obrovskú chuť Kanaďanov čo najskôr vyrovnať a po prípade otočiť priebeh, ale vidíme, že aj Pardubická Sport Arena je veľmi slušne zaplnená. Prevahu nemajú slovenskí priateľci, ktorí by mohli dodať síla vliať dlžil slovenských reprezentantov tú potrebnú energiu. Tak videl som pri jednom z tých kanadských golov, že sa tešili aj českí fanúšikovia. Tak neviem, či nám nedrukujú, lebo sme ich vyradili. Tak ťažko povedať, včera si Stano Petrík odskočil aj na rybačku. Sme mali možnosť vidieť, možno práve toto gesto nebolo povôli českým priaznivcom. Mali by sme hrať aktívne aspoň do tej miery, že by sme mali hrať vlastne v útočnom pásme, a aby to vlastne nevyznelo, že čakáme v podstate na to vyrovnanie. Tak chlapcom sa to darí. Ale včera proti Čechom sme dokázali touto defenzívnou taktikou otúpiť tú snahu, možnosť nepríjemniť až, nechcem povedať, znechutiť tú hru. Hej, no, nehovorím, že to je úplne uspatie, ale v podstate, aby sme hrali takú nejakú neškodnú, futbalovou terminológou povedané, takú medzišestnáctkovú hru. Ako sa to hovorí, ale ťažko asi realizuje a Kanaďania diktujú v týchto chvíľach tempo stretnutia, ale snažíme sa to zmeniť a teraz to bolo od rampáčka trošku netaktické. Počo si skôr bol v pásme ako loptička, ktorú mal na hokejke Martinusík. No, škoda tejto situácie, pretože to bolo veľmi tesné a mohla to byť príležitosť, po ktorej sme sa mohli tešiť z gólu. Tak vidím, že je nešťastný z toho a to je vlastne z premiéry nejakej snahy. Chcel by som vidieť ten nasadzovací kľúč v kanadskom papieri trénera napísaný, lebo ja neviem teda, či ten Vartau tam chodí s nejakými inými hráčmi, alebo má dvojníka, alebo dvojča, stále tam je. Tak niekedy svojím herným prejavom tak pôsobí, ale chvala Bohu, majú Kanaďania iba jedného takého, Danika Marka. Teraz zakázané uvoľnenie, takže Remy Laurencele pokračovať nemohol vo svojej snahe. Je to taký kanadský goal counter, takýže všade je. Tim Barlow, ktorý vyraj radšej zabudol na úvodných 8 minút, keď si prakticky na lotičku nesiahol a trikrát inkasoval. V tohto momentu však dokázali Kanadania prebrať iniciatívu do vlastných rúk a čaká nás ďalšie oslabenie, útočný a zbytočný faul. Opäť tam bola hokejka vysoko. Tentokrát pôjde na trestnú lavicu, dúfame, že len na 2 minúty Milan Beniač. Tak nie je tam krvavá stopa, takže by to mal byť nižší dvojminútový trest pre slovenského reprezentanta, ale čo je podstatnejšie, Kanaďania dostávajú teraz do vienka ďalšiu presilovú hru. Ak sme konštatovali, že disciplína v tomto stretnutí bude extrémne dôležitá, tak teraz nás čakajú veľmi krušné chvíle. Ideálne by bolo, keby po nejakých 40 sekundách sa Kanaďania nejakým spôsobom previnili, aby to bolo opäť rovnovážny stav. No nič, musíme dobre brániť. Musíme udržať. Tak včera, keď Pavol Blahut bol vylúčený z závere stretnutia, tak konštatoval po zápase, že čakal, že rozhodcovia to budú kompenzovať nejakým spôsobom pre celé v závere stretnutia a dostať 4-minútový trest neobvyklým javom. Napokon prišiel trest za príliš veľa hráčov, ale tu prichádza Patrik Svitana a teraz nedal. Tim Barlow ho dokázal vychytať, tak včera dokázal českého golmana Patrik Svitana dvakrát vykúpať, ale Tim Barlow ukázal svoje kvality, ktoré ho predurčili ako brankárskú jednotku do tohto finálového stretnutia, napriek tomu, že počas šampionátu pustil do brány na dva zápasy Antonio Floresa. Ja som mal pocit, že keby si včera neostrihol tie nechty, že to nevytlačí. Tak Stano Petrík mal teraz menšie problémy, dokázal predviesť zákrok a loptička napokon skončila za jeho chrbtom až po odpískanie, ale tu ešte raz Patrik Svitana. Famózny zákrok predvedol Tim Barlow. Škoda tejto situácie, gól v oslabení. Vy opäť bolo povzbudivým faktorom do ďalšieho priebehu. Tim Barlow naopak možno týmto zákrokom nakopne svojich
spoluhráčov. Škoda, že on získa trošku nejakého sebavedomia, no. Tak teraz nemal Patrik toľko času, aby mohol vlastne zamiešať pred brankou. Teraz sme múdri, že vlastne mal tam brankár ešte nejaké iné miesta, tak samozrejme, že keď on ide v oslabení sa na bránu, je to úplne niečo iné. Keď sa nám v oslabení podarilo dostať loptičku až Timovi Barlovovi, ten bez váhania rýchlo rozohráva na Leskota, ktorý sa teraz elegantným spôsobom zbavil protihráča. No a tu je Danik Martel, ktorý padá, pýtal si ďalšie dve minúty. Rozhodcovia budú vyločovať, takže pôjdeme do troch. Podrazenie. A toto je kritický moment. No budeme zvedaví aj na opakovaný záber. Danik Martel tam možno trošku prihral ten pád. Blahut tam pozabudol hokejku, ale asi ťažko povedať, či to bol faul, za ktorý je nutné poslať mužstvo do troch. Ak by to bolo možno pri rovnovážnom stave, tak by sme sa nečudovali, ale je to trošku prísne, ale... Je, ale asi spravodlivé, ale je to tak asi, že keby to nebolo vylúčené, tak Kanadiania sa nebudú toľko hnevať, že to nebolo odpískané ako my, že to bolo odpískané. No a teraz nič iné ako chlapci bojovať, pretože v tejto chvíli nás čakajú... 50 sekúnd nedal som. Veľmi krušné chvíle. Danik Martel tam samozrejme chyba nemôže, tu už Azevedo. Azevedová bomba, Petrík vyráža, Kelly sa tam dostal do rážky, ale Stano Petrík stále odoláva, Martel však vyrovnáva na 3-3. Stano Petrík prekonaný počas presilovej hry 5 proti 3 a Danik Martel zaznamenáva svoj druhý presný zásah v dnešnom stretnutí. Tak v tejto chvíli môže opustiť trestnú lavicu Milan Beniač, ale ešte tam ostane Pavel Blahut a Kanadiania veľmi rýchlo využili presilovú 5 proti 3 a tak ešte veľmi dlhá presilová hra je 5 proti 4. Tak to bola rana ako z kanóna. To je v podstate, že či ho to trafí alebo nie. No. Veľmi dobre umiestnená dole k ľavej žrťke. Ťažká situácia pre Stana Petríka, vyrovnané 3-3. Týmto konštatovaním nie sme stotožnení a slovenskí reprezentanti budú musieť zabrať, musia sa vyvarovať najmä faulom, pretože... A ešte k tomu faulom hokejkov, v podstate my máme asi 90% našich faulov je vlastne hokejkov, vysoká hokejka, podrazenie, seknutie. Danik Martel, už za petitom na hat-trick. Ale tejto chvíli sa nám podarilo zasluhou a Milan Rampáčka dostať loptičku až k Timovi Barlovi. Ešte o čosi viac teraz mrzí ten moment, kedy sa Patrik Svitana sám rútil na Tima Barlova. Ale to už je za nami, musíme si dávať opäť pozor na rýchlo nových Kanaďanov, pretože tí sa udržali v pásme a teraz ďalšia dobrá kombinácia a gól! Ajajaj! Marcus Power trestá aj faul Pavla Blahuta a Kanada otáča priebeh stretnutia a vyhráva 4-3. Opäť sme tú loptu nevyhodili, bola tam možnosť. No nepodarilo sa nám opäť odpratať loptu vlastného obraného pásma a v tejto chvíli Marcus Power z Newfoundland do Black Horse. Ešte sme sa aj hodili potom, to sa všetko strelí vlastne medzi kruhov, stačí švih, ten je ďaleko presnejší. Tak dva rýchle presilovkové zlepené góly, ktoré inkasoval Stano Petrík. Lepšie to azda Marcus Power ani trafiť nemohol, to bolo do šibenice do pravého horného rohu. Ponad vyrážačku, tam Stano Petrík z takejto blízkosti má iba minimum šanci na úspešný zákrok. No, čakajú nás veľmi ťažké chvíle. Opäť Marcus Power, ktorý posiela loptičku do pásma. Tam máme problémy, úplne voľný, tam bol pred bránkom priestor Leskot, na ktorého sme opäť zabudli. Predu, tak ide Božík. Už je tam aj Marek Slovák, takže na ľadovej ploche v tejto chvíli štvrtá formácia. Jedna z hokejov, ktorá tam možno zavadzala. O, to bola zaujímavá myšlienka z hokejky Lukáša Pijáka. Škoda, že tam teraz nebol niekto zo slovenských hráčov, ktorý by dokázal loptičku tečovať. Stále Pijak aktívne. Wild ho dostal na zem, ale rozhodcovia teraz vylučovať nebudú.
No, to bol hraničný zákrok Kalina Wilda. To je kapitán kanadskej reprezentácie, ktorý hrá za Toronto Midnight Express. No, a tu tým Barlow z Edmontonu Savages, ktorý od 8 minúty drží a čisté konto a zatiahol pre našich reprezentantov roletu a... Júj, to je veľká škoda. V tejto chvíli opäť je ďalšia zaujímavá strela Milana Rampáčka, ktorú tým Barlow iba spozoroval, pretože bola tečovaná. To je veľká škoda, lebo není lacnejšie získať gól alebo dať gól, ako po takejto štandardnej situácii. Tam to vás nebolí, ani nestojí vás to veľa síl, proste len vystrelíte a ste naspäť v zápase. Teraz sa snaží Martin Usík vybojovať loptičku. S ním je tam aj Martin Kolár, ale už sme bez loptičky a navyše Týtka bude musieť zabrať. Takže si musel hokejku obhadzovať na pravú stranu. Čo samozrejme Kanadania dokážu využiť a opäť tam rýchlo nohy Remy Laurencele. Ale teraz môžeme ešte vyraziť dopredu. Ťažké je pre Rampusíka. Martin Usík sa dokázal, chcel som povedať, odpútať od svojho protivníka. No ale ešte stále sa držíme v nádejnej vzdialenosti od Barlovej brány. No a pozor, tu je príležitosť. Gól, ktorý znamená vyrovnanie na 4-4, dočkal sa Milan Rampáček. Tak toto je extrémne dôležitý moment. V závere druhej tretiny sme predsa len dokázali zarmutiť javorové listy a prsty v tom má Milan Rampáček. Vyrovnané 4-4. Nádej na zlatý hetrík žije. Ale, keď sa pozrieme, áno, dobre som to videl, že vlastne on mu ani nechcel nahrať. Jaro Martin Usík nahrával smerom naspäť dozadu, ale sa to odrazilo a tu bol chladnokrvný, úžasný. Tam Samuel Fortier z Montrealu Red Light nedokázal pokryť Rampáčka. Ten sa dokázal voľniť, púčkal si na pohyb týma Barlova a ten už páde nedokázal zachytiť loptičku. Vyrovnané 4-4. Klobúk dolu, klobúk dolu. Je to skoro taký šatňový gól. Teraz by bolo fajn opäť udržať loptu v útočnom pásme, vydržať do konca tretiny, ísť do šatne, podržať si, respektíve povedať si, ako zvládnuť tú tretiu tretinu. Milan Rampáček bol vočajšom stretnutí vyhlásený za hráča zápasu, teraz Tano Petrík! Famozným zákrokom a Kanadania si pýtajú vylúčenie, to sa však konať nebude. Záverečné sekundy druhej tretiny, potrebujeme minimálne udržať tento remizový stav, Stan Petrík si tam trošku pohral s nervovou sústavou Josefa Djurisa. No ale opäť, keď chceme byť úspešní v tomto zápase, tak nemôžeme 10 sekúnd po gole čeliť samostatnému nájazdu. To bola obrovská pozičná chyba našich reprezentantov, ktorí tam pozabudli na vlastnej modrej čiare na kanadského hráča, ktorý sa tam rútil sám a Stana Petríka. A len takéto znepríjemnenie, ale tu bol ten prehratý súboj, po ktorom sa dostal do tejto príležitosti Dustin Kelly. No, bola aj vysoká hokejka potom, keď sme odstreľovali tú loptu. No, tam viacero sporných momentov, chvála Bohu, si hrdzucovia nevšimli. Ale tieto posledné sekundy druhej tretiny potrebujeme zvládnuť. Čaká nás hádzovanie pred našou bránou. Vidíme, že diváci sa zabávajú rozhodne. Ich potešil ten štvrtý vyrovnávajúci gól z hokejky Martina Rampáčka. Milan Rampáčka, pardon, ale pozor tu. Kanadiania ešte majú apetít. Nepríjemná strela. Traja sme sa hodili do strely. Traja sme sa tam hádzali do strely. Tak po včerajších streleckých suchotách dnes zažívame kanonádu ako pri Waterloo. 4-4. Stav stretnutia po dvoch tretinách a možno sme v tejto chvíli aj vďační za to, že sa nám podarilo predsa len vyrovnať. No a všetko otvorené pred záverečnou tretou tretinou. K jej sledovaniu vás samozrejme pozývame. Po približne 10 minútovej prestávke sa opäť prihlásime.